Čauko, dneska budeme mať Minecraft a Musíš aj niečo hovoriť, niečo zaujímavé. a pokúsime sa nájsť, neviem, zlato napríklad. Co to je? Daj toto. Gana. Ups. Tak musím odběr alebo like. Budem ti strihať videa. Dobre, idem. Našel som psa. Zabijem ho. Uška. Skôrte nahoře. Je nahoře buchnu psa. Nebo potom, keď to je viacej psov, tak potom máte za auto sa. Zabijem hlavu. Máme pár melónov. Zlatých melónov. Podpalíme les. Podpalíme tomto videu, Zuzka, v tomto videu podpalíme les. Zám. Toto možno vystriť. Ja si podpalila. Poď. Ja som tým fajbou. Ne. Pomoc. Dobre. Budem tlačiť za strihanie videa. Jo, keď Ťa podpálil. Ja som položil ten fajbou. Takže... Takže pokúsime... Nechceme tu... Pokrácame tento strom. Budeme tu... Vytešíme aspoň... Čiže bude aspoň kov. To už bude tretia adventná nedeľa. Takže... Ideme? Ja nechápem, čo baby, on je to... lebo niekedy on vklepnem do bradu, vieš, a urobí to taký zvuk. Taký divný zvuk, aký by si zuby videla, alebo čo, ale nikto nevidí. Takže položíme si crafting table. Urobíme si kompáč. Všetkého. Podkúpime sa. A ja to počúvam. Áno. You say disco, I say party. Tak náš cieľ bude aspoň... Yes. Náš cieľ bude aspoň kameň. Natáčaj YouTube video. Do videa. Ne. Takže vytezíme tu. Náš cieľ bude aspoň kov. Aspoň kov bude náš cieľ. Náš cieľ bude aspoň... Daj pozorku. A potom si pokúsime. Môj tovník. Haha, môj psov. Teď zabijeme všetky zviac, to nájdeme. Vykraftíme si nič. Pokúsime sa na tomto videu aspoň nájsť kov. Pokud ho nenájdeme, tak prosím z okna. Zase odtopím. Tak sa bude hľadať. Na tým tam ešte. Pozriem sa na pána Minecraftu. Nejdeme počkej, protože sa ja robím. Od seba. Takže dúfam, že zájdeme ďalšie. Tak sa tu. Takto no, jak sa... Toto bola posledná chlapka. Okamžite som sa prebrala z pobúdenia. To bola služba. Myslím, že som si dobrého priniesol. To pustilo ako pre kráľovnú. to... Tak to je jedno. Musíme sa nájsť kov. Aspoň v tomto videu treba sme nájsť kov, aby sme ho vôbec... Aby sme... A v ďalšom videu sa pokúsime nájsť aspoň diamanty. Takže pomoci. A
Tym mam, co? Nieckę mam na Akces, no spadki. Więcej powolę. Nie są. Tak są. Tutaj ukończymy. Tu ukończymy. Jak ja są posłuchane. Czasem wydaje się potrzebne na szkołę. Także ocenka jest 15.